sú veci dole hlavou. Keď je chaos pravo vľavo, keď je počuť divné hlasy, keď dúkam stoja všetky vlasy. Je to vety hýbustané, never to len trakta klame. Keď lampa začne sa modlikať, keď srdce ako budík tyká. Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, samý pláč a samý žár. Duchovia, báť sa ich, či mať ich rád. Duchovia, tmavá tma a svetlá tvár. Duchovia, je to trest, či je to dar? Keď veľká skriňa začne lietať, keď myslíš, že je koniec sveta, co všetko môže koniec koncov. Duch rodiny pačmagovcov. Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, čierna tma a biela tvár. Duchovia, je to trest, či je to dar. Duchovia, samý páč a samý žár. Duchovia, báť sa ich, či mať ich rád. Ale prosím ťa, Valéria, čo trpíš s tího mamom? Koľkokrát ti mám opakovať, že v tomto dome sa nič mimoriadného nedeje? A keď susedia si to častokrát nemyslí. Nič mi nehovor. Drží ma to od včera, ako sme vyvolávali tých duchov. Ja mám stále pocit, že tu niekto s nami ešte je. Ale prosím ťa, kto by tu s nami bol? Nebodaj duchovia. Ja som mala takú nepokojnú noc, ako keby sa niečo malo stať. A teraz pri raňajkách som mala pocit, že sa to už aj stalo. Prepáč, ja som na rozdiel od teba veľmi citlivá a cítim stále také vibrácie. Aké vibrácie? Určite sa ti ruky trasú od hrnčiarského kruhu. Tak si si nevšimol, tak hrnčiarský kruh ani nemám. Ale ty si si nevšimol ani to, že Walter nie je v poriadku a niečo sa s ním deje. Ale s ním sa stále niečo deje. Nie, môj zlatý, teraz je to úplne iné. Ako keby sa niečoho bál. No vidíš, ani svojho ibištika sa ani nedotkol. Fuj, daj to preč. Vždy, keď cítim vôňu tohto ibištika, neviem, prečo si spomeniem na svojho šialeného brata Wilhelma. Strašné, bonos. Už to drží aj teba. Nie, musíme s tým niečo urobiť. Počkaj. Pani poštárka Nemlahová mi spomínala nejakého pána Huga. A ten vyháňa cudzie sily z domu. A vieš, kto ten pán Hugo vlastne je? No kto? Si pripravená počuť celú pravdu? Celé sa to stalo asi tak pred 35 rokmi. Jednej žene sa narodili dvojičky. Dala im meno Hugo a Ludo. Chlapci rástli ako z vody, a to aj preto, že im do domu zatekalo. Obidvaja chlapci boli veľmi silno duševne spriaznení. Keď boli dospelí, jeden, Hugo, sa rozhodol stať mesiarom a Ludo sa stal pôrodníkom. Názor nepredvediem. Hugo, mesiar. Dobrý deň, paničko. Tak čo vám dám? Je trošku krkavičky alebo kare, nech sa páči. Jau. Ludo, pôrodník. No vítaj, chlapče. No poď sem. No pozdrav pekne mamičku, jaké máčinka. No pozdrav maminku, usmej sa na mamičku. Usmeje sa. Zrejme nemá dobrú náladu. Pokračujeme. Duševná spriaznenosť obidvoch dvojčiek sa im stala osudnou. Telepatia spôsobila, že v tom istom čase sa týmto chlapcom zmenilo správanie. To znamená, Hugo sa začal správať v práci ako Ludo a Ludo ako Hugo. Predvedem názorne. Ludo, gynekolog.
Na už sa to nese, panička, nech sa páči. Pozrite, ako má šunčičku krásnu. To je najmenej 3,60 kg. Tak čo, zabalím vám ho, alebo ho vykostíme. Hugo Messiar. Oj, jaká krásna klobásočka. Juuu, ale to je chutná. Poďo, poďo, no choď pekne k paničke. No choď pekne k paničke. Ujď ako, odababa. Samozrejme, že sa o tomto príbehu dozvedela bulvárna tlač. Ludo a Hugo sa stali zo dňa na deň slávnymi. Ludovi to vyhovovalo. Naproti tomu Hugo Messiar strašne trpel. Strašne trpel. Tak strašne trpel, že z toho všetkého stratil reč. A Ludo si až vtedy uvedomil, ako tomuto svojmu bratovi v žiare reflektorov, oslepený, sláva veľká, ako mu strašne blíži. Nesmej sa. A teraz Hugo z toho stratil reč. Stratil reč, Ludo bol z toho celý nešťastný a zomrel. Hugo zomrel. A Hugo, teda ten pán Hugo, chodí teraz po domoch a vyvoláva duchov. Vyvoláva duchov preto, aby stretol svojho brata Luda, aby mu odpustil. Tak. A teraz vieš, kto to ten plán Hugo vlastne je. To je šialene z blázon. Rozumíš? Blázon, ktorý verí na duchu. Čo na to povedal? Že ti šibe. Chcem vám položiť jednu jedinú otázku. Chce sa niekto vrátiť? Prosím? Ticho. Nikto po prvýkrát, nikto po druhýkrát, nikto po tretíkrát. Odklepnuté. Lenže, čo duch mieni, super duch zmení. Hej. V knihe mágii je jedna jediná možnosť, ako zostať tu. Preštudoval som si túto pasáž, pretože som sa dlhšie pripravoval na návrat sem medzi ľudí. Ak chce duch zostať v reálnom svete, tak musí zo sochárskej hliny zvyčniť svoju podobizeň do figurky. Po dva západy slnka musí ju držať v rukách a pritom odriekať toto zaklínadlo. Do pahreby ducha duch uzavrieme tento kruh. Vznikne ochranný štít a nikto, nejaká sila, ani superduch vás nemôže navrátiť do sveta duchov. No tak ale toto, no tak ale toto, no potom sme zachránení. Valéria je sochárka, hliny má dosť a my budeme o 3 dní voľní ako lístok na MHD. Ak je to pravda, tak ja by som mohla pešiatkovať skutočné kršpania. A ja by som si objednal kilo červenej, kilo... Nie kilo červenej, kilo modrej, kilo zelenej, kilo žltej, kilo fialovej, kilo ružovej. Nie z každej farby kilo by som nakydal na jedinú matriošku s bohom. Matriošky s kuklou skládom. Wilhelm! Ja ťa poprvý raz nenávidím trošku menej. Wilhelm, drahý Wilhelm, ak sa nám to podarí, ja ti zahrám iba pre teba jednu svoju slávnu monodramu. Dúfam, že to bude jedna túba. Malička. Ja mám takú radosť zo života, ako za života. Normálne sa mi chce tancovať. A mne tiež, čo to je? Wilhelm, ako to bolo do pahreby? No, ako to treba? No, čo tam treba? Tak teda, do pahreby ducha duch uzavrieme tento kruh. Áno, kruh, to je ono. Poď do pahreby ducha duch. Uzavrieme tento kruh. Do pahreby ducha duch. Zatvoríme tento kruh. Do pahreby ducha duch. Zatvoríme tento kruh. Smiem prosiť, nebude. Ale bude, bude. Smiete prosiť. Dovolím vám to. Všetci smiete prosiť o odpustenie, pačmakovci. Tak proste. No, prosím. Vy smiete, že máte dôvod prosiť o odpustenie. Nespomínali ste mi, že sa chystáte na dovolenku. No, nechávajte. Že to bude ako exkluzív. Nakoľko ste si naplánovali túto dovolenúčku?
Jeden, dva dní, jak dovolíš. Ale tak Marieti! Jednou nohou šup, druhou späť. Na nákupy a šup naspäť. Také ste už nakúpili. Môžem vám vybaliť ten šup. Takto. Ono je to takto. My v podstate nie sme na dovolenke. My sme vás klamali. Tak to sa vám aj podarilo. Gratulujem. My sme totiž, takto áno, my sme na služobnej ceste. Áno, taká služobka, chápete? Viete, chceli sme získať informácie, aby sme vylepšili kultúrno-spoločenský život v hlavnom meste Novej Duchne. Bolo všetko, tak. Ja napríklad sa pokúšam získať dramatickú literatúru s tematikou nám blízko. Napríklad sociálna dráma nespokojného ducha, ktorý prišiel na iný zmysel svojej smrti. Dráma sa bude volať Druhý dých ducha. A podarilo sa mi získať detskú rozprávku Duch o zem. No, výborné. Ja som Vendelin, vedúci výroby a distribúcie matriošiek. To vy ste prišli prednedávnom s tou kacírskou myšlienkou namaľovať matrioške červený ručník. No ale ten vrtok som v sebe už dávno potlačil. Teraz verím tomu, že najkrajšia matrioška je biela matrioška. Dôkazom toho je to, že pripravujem teraz propagačný materiál pre zimnú kolekciu 97. Bude sa to volať Matrioška Snehúrka. Gratulujem. Viola, poštárka. Už roky pociťujeme nedostatok potrubnej pošty. Nie sú ducháče. Absenciu tejto potrubnej pošty by som vyriešila tak, že by sa expedovala, korešpondencia by sa expedovala v trúbe. Väčšie zásielky v heligóne a menšie prípadne pripomienky v saxofóne. Áno, teda jednoducho je to pošta v trúbe, nie, pošta po trúbe. Prepáčte, áno. Áno, a duchovia by aspoň prestali prflať, že nám chýba potrubná pošta. Ale to je výborný nápad. A vy Wilhelm? No. Takto, viete, ja som tu na kontaktáž. Kvôli tej pošte. Mám sa kontaktovať s predavačkou z hudobním. Opač, Magovci, musím priznať, že ste ma milo prekvapili. V synonymickom slovníku budete uvedení pod heslom iniciatíva. Keďže iniciatíve a obmedzenosti sa medze nekladú, nechcem vás rušiť. Iba taká otázočka. Ako dlho bude trvať vaša misia? Moment, my sa musíte... Asi dva dní? Neviac! Stačí. V poriadku. Neberte to ako prejav nedôvery. Ale zastavím sa po vás. Chcem vám pomôcť s tou flautičkou na tú potrubnú poštu. A ešte jedna otázočka. Dúfam, že vás nikto z tohto domu neidentifikoval. Dovidenia o dva dní, Pačmagovci. Walter, vylez. No poď, vieme, že si tam. Poď medzi nás. No pokojne, Walterko, pokojne. No. Tak, už je to raz tak.
Máš tú čest vidieť duchu. Pozor, Walterko, dovol, aby sme sa ti predstavili. Ja som tvoj dedo. Dedo Wendelin. Otec tvojho otecka, Viktora. A otec tu prítomného strika... De facto neprítomného. Strika Viléma. Vieš, a toto je tvoja babka. Babka Viola. Moja zákonitá manželka, teda tento zákon by som nazval zákon gravitačný, pretože vidíš, ako som dopadol. Môžem si názorne demonstrovať zákon akcie. Nepočúvaj, a toto je tvoja druhá babka. Babka Kvetka. Kvetka z Čibráni. Kvetka. Mamka tvojej mamky je to. Vy ste naozajstní duchovia. Áno. Áno. Bingo! Skvelý zásah. Tak minimálne túto vlastnosť si zdedil po otcovi. Jeli duchovia? Áno! Tak hádam si nemyslíš, že sme zlatá pracovná brigáda mlynov a pekárni. Joj! Čo tu robíte? Čo tu robíme tak? No, vy ste nás včera vyvolávali, nie? Ale veď, včera sa nič nestalo. Saskia. No, tak nediať sa nedialo, ale predsa aj tá cesta zo sveta duchov niečo trvá však. No, a okrem toho včera večer bola v meste dopravná duchovná zápcha. O meste? No, Zazia. Nová duchná hlavné mesto. No a kým sme prijali vašu energiu, kým sme sa vymotali z mesta a kým sme zvládli tú nadčasovú štreku, bolo ráno. Áno, aj na colnici sme sa zdržali, vieš? Akože sme sa robili, že sme si zabudli povolenie od superducha. To je ten pekný duch tam na tej skrini. To je starosta mesta, superduch, najvyšší šéf. Áno. Nikto nevie, ako sa volá. No ale vraj mu ešte žije brat. Kde je tá colnica? No, na duchovke. Ostatní vás prečo nevidia? Narysuj. Kniha, mágia, písmen, strana 9/8. No, čítaj, čo je tam napísané. Ako šíp prechádza múrmi, vekmi, hmlou a ohňom, životom a smrťou, ten, čo v mene svojom šíp ukrýva. No, ja nechápem. Predstav si šíp, otočíš ho. Čo uvidíš dole? Aké písmeno? Vidím písmeno V. Celá naša rodina má na začiatku svojho mena písmeno V. V. Valéria? Viktor? Wendelin? Wilhelm? Viola. Dokonca aj tvoja mama má na začiatku mena Večko. Inakže by si ju Viktor nebol zobral. Však, Violka. A toto písmenko ich predurčuje na to, aby mohli vyvolávať duchov. Ale ja mám dvojité V v mene. To je odpoveď na tvoju otázku. Moment, ďalšia strana. Kto dvojité V v svojom mene nosí, ten svet duchov a svet ľudí v jedno si spojí. Čiže to je tvoja dvojitá schopnosť. Môžeš sa reálne pohybovať v svete ľudí a svete duchov. Samozrejme, že dvojité V nestačí. Piješ Ibištekovi čaj? Kvantá čaju. Držím sa hesla. Ibištek, základ šamanstva. Vidím, že okultistické ťahy máš malíčku. No, tvoja námaha priniesla úspechy, ale najmä vďaka Ibištekovému čaju. Takže duchovia naozaj existujú. No, tak si to zopakujem ešte raz. No. Zomreli sme? Zomreli. Vidíš nás? Vidíš. Takže? No? No, sme čo? Sme čo? Duchovia! No, tak ale najprv si musíme vysvetliť ešte nejaké veci. Napríklad... Napríklad tu na detkovi sa už tuto podarilo zahrešiť. Áno, a výsledok? Všetci, celá rodina sa hneď otočila. Ať si to slúci, ja počujú! Počkaj, čo znamená, že nadávky duchov počúvaj živý.
Lebo hneď všetci reagovali, keď som povedal to svoj au. Áno, to môžem potvrdiť, lebo po tej nadávke som detkovi jednu fúkla a on od bolesti zrúkol. A všetci na to zareagovali. A Walter, iste ťa prekvapí, ale my sme hmatateľní. No, Walter, pokojne sa ma dotkni. No, no neboj sa. No, Walterko, no. Studené. Tak ja napríklad som horúčku nikdy nemal. Nám duchom totiž to v žilách nekoluje krv, my máme konštantnú teplotu pod bodom mrazu. A kvôli super duchovi, teraz momentálne aj takú istú náladu. Prečo ste priesvitné? Tak priesvitné sú tak akurát čičioline šaty. Som si ešte dnes ráno myslel, že viem prechádzať cez múry a skoro som vám zbúral krpu. Ale zatiaľ musím povedať, že za tých pár hodín, čo sme tu, tak nemáme veľké možnosti. Nie, pozri, preniesieme sa z miesta na miesto, ako normálni ľudia, no, nelietame, ale potrafujeme. No, ale pozor, pozor. Ale možno časom budeme... Pláne nádeje. Tata má pravdu. Sú tu určité veci, o ktorých by som sa nechcel rozširovať. No ale však to nie je možné, keď som lietal ako normálny človek, aby som nelietal ako duch, no. Kde kolmok zem? Už teraz tomu veríš. No, ozaj, prečo ste celý v bielom? Nie. Biela to je akoby symbol, áno? Začiatku a konca. A biela je aj farba duchov. Áno. A biela znamená niečo nepostihnutelné, čisté, nepoškodené. Ja to je. Čo vieš? Nechutné je to biele, nechutné, ako biele matriošky. Ale zabudol si povedať, že zloduchovia sú naopak celí v čiernom. Zloduchovia? Áno, zloduchovia. To existujú duchovia, hej. Jedni sú duchovia, druhí sú zloduchovia. A zloduchovia sú tí, čo napáchali v živote viac zla ako dobra. Čudujem sa, že Wilhelm nenosí takú mini vestičku s motívom šachovnice. Tak potom ty by si mala nosiť rozhodcovský dres. Wilhelm, ospravedlň sa tete kvetke. No. Ospravedlňujem sa tete kvetke? Nie je pravda, že by mala nosiť rozhodcovský dres. Mne je najviac ľúto, že nemôžem jesť a... Rozumieš? Piť. No to... Počkaj, nie je celkom pravda. To nie... Petečku, vieš čo, nám sa tu tak strašne páči, my by sme tu chceli zostať viac ako vo svete duchov. Na veky, na veky. Chceli by sme tu žiť. Áno, dokončiť započaté. Áno, pomáhať vám. Áno, ale máme... Problém. A teraz už vieš, aký. Superduch si vás príde o dva dni vyzdvihnúť. Vy musíte vystržiť figurky na zapadajúce slnko, odriekajúc pri tomto zaklínadlo o pahrebe. Walter, potrebujeme tvoju pomoc. Budeš naša spojka. Vieš, Walterko, my sa tu trošku porozliadneme a potom ideme modelovať tie figurky. A kde chcete spať? Miesto iba na povale. Duchovia spánok nepotrebujú. Energiu naberáme po stojačky s otvorenými očami. Ako taký slon. Tata, to miesto na povale beriem. Budem tam levitovať. Walter, do školy. Idem si kúpiť novú sochárskú hlinu. Ak chceš, zveziem ťa. Poď. No. Musím už ísť. Uvidíme sa po obede. Walter, a nikomu, ani slovo. Pozri, ako mám peknú figurku. Chodnočka, na zjedenie. Dobrú chuť. Wilhelm, už sa začínam zmierovať s vašou prítomnosťou, ale prečo si za mnou prišiel do školy? No z zvedavosti. Tiež som chodil do toho istého gympla. A okrem toho som si dal duchovný záväzok, že ti budem pomáhať v ťažkých chvíľach. No najprv si sa zrejme rozhodol, že mi tie ťažké chvíle vyrobíš. Prečo? Prečo? Školníka si zhodil z rebríka. Aj, no. Hodný sa rovina strúhal na hlavu kriedu. A matematikárke vylial do výstrihu atrament. A vieš prečo? Lebo ti robili zle. Pomsta je sladká a to pritom nie som diabetik. Prepadli nás. Dobrý deň. Prepadli nás teroristi. Byt je hore nohami. Nábytok popremiesňovaný. Spotrebiče sa zapínajú sami od seba. Sáč. Všetko je rozbabraná moja sochárska hlina. Dobrá vecička, táto TV-udica. Chytíš na to, čo chceš. Ale stále nemôžem nájsť svoj obľúbený program.
cvičíme v rytme. No, ale ja s vami zacvičím. Ahoj, Walter. Pozri, akú krásnu vecičku som vymodeloval. Je, toto je fajnová vôň. Čuchnite? Je, Gabika sa batí. A táto je nejaká exotická. Repelent. Špičková. Pozri sa, akú figurku mám. Zbláznili ste sa. Tak na tomto sme sa nedohovorili. Najprv Wilhelm prevráti hore nohami školu a teraz vybít. Kašlem na vašich panákov. Čo? Panák? No ja som zrela na poriadne panák. Ty si súdružke matematikárke, Viliar do Vystrihu a Trmen. Súdružke matematikárke? Do Vystrihu? Tu poznám. Ešte z rodičovského združenia, ty počúvaj, Walter. Ešte stále má také veľké... Také čo? Množiny. Množiny, ja ti dám množiny. No vidíš, televízor sa vypína, zapína sám od seba. Vilé. Do kúta. Kto z vás mi dá dobrovoľne priamy telefonický kontakt na pána Superducha? Walter! Mami? Otco povedal, že nás vykradli. Budeme aj v televíznych správach? Ale už programe prežil rok 2000. Čo zobrali? Predstav si, že nič. Akurát premiestnili vkladnú knižku z prádelníka pod tvoj vankúš. Ale všade je tá moja sochárska hlina. Ahoj, otci. No to som bola ja, ale cennosti patria pod hlavu rodiny. Mami, môžem už stať? No, bolo mi to treba, bolo mi toto treba. Uhni. Nehovorte na mňa. Mami, všetky moje plagáty rokových kapiel mám prelepené nejakými dýchovkami. Ahojte. Predstavte si, mne sa mi tak darilo v škole. Vďaka mne. Čo sa tu stalo? Budeme mať beach party alebo čo? Chod sa pozrieť do izby, prestane sa ti dariť. No chod, rýchlo. Rýchlo. 3, 2, 1. Všetky minisukne, moje značkové rifle sú zaplátané nejakými, nejakou látkou s vláčikmi a na všetky body prišiel Boláni. Čo sa na mňa pozeráš? Bola ty. Prestaňte! Takto ste si to predstavovali? Tak toto ďalej nepôjde. Musím vám niečo oznámiť. Dnes ráno som prvýkrát videl... Walter, povedz nám, čo si videl. Walterko, prosím ťa, nepreserať nás. Pokojne. Za chvíľu zapadá slnko. Walter, prosím ťa, vysvetli nám, čo sa tu deje. Pomôž nám, aby sme sa dostali zo sveta duchov. A potom kade naši zmrkneme. Už zapadá, Walter. Dopárepi ducha, duch. Uzavrieme tento kruh. Walter! Ducha, duch. Uzavrieme. Walterko, pozri sa, sme dohodnutí. Uzavrieme tento kruh. Uzavrieme tento kruh. Ešte stále mi chcete tvrdiť, že je tu všetko v poriadku? Pán Hugo. Duchovia, sa mi pláša, sa mi žár. Duchovia, báť sa ich, či ma nech rád. Duchovia, tmavá tma a svetlá tvár. Duchovia, je to trest, či je to dar? Keď veľká skriňa začne lietať, keď myslíš, že je koniec sveta, co všetko môže koniec koncov. Duch rodiny pačmagovcov. Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, čierna tma a biela tvár. Duchovia, je to trest, či je to dar. Duchovia, samý páč a samý žár. Duchovia, báť sa ich, či mať ich rád.